No dobre, kam si to položím? Čiže tak toto asi stále takto vám musia zabudnúť. Asi to niekde. Takže dobrý deň a vítajte na dnešnom vyhlásení predsedu vlády Eduarda Hegera o stretnutí s prezidentom Slovenskej republiky Zuzanou Čaputovou a po vyhlásení vám umožníme aj novinárske otázky. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vám z krátkosti poinformoval o témach, ktoré som prebral s pani prezidentkou. Prvá veľmi dôležitá téma, ktorej sme sa venovali, je samozrejme situácia ohľadom plynu. Ja som mal včera telefonát s pani predsedničkou Európskej komisie Ursulou von der Leyen, ale taktiež s českým premiérom Petrom Fialom, keďže teraz Česká republika predsedá vlastne Európskej rade. A teda diskutovali sme na súčasný vývoj, čo môžeme očakávať, aké sú možnosti. Tu chcem povedať, že aj pri jednotlivých návrhoch, ktoré pochádzajú z pera Európskej komisii, som hovoril aj s pani predsedničkou Európskej komisie, ale teraz aj s pani prezidentkou o tom, že si musíme uvedomiť, že Slovensko je silne industriálna krajina, čiže kostra našej ekonomiky je postavená na priemysle a časť tohto priemyslu je závislá na plyne. Preto je veľmi dôležité, aby všetky opatrenia zohľadňovali jednotlivé východiskové štartovacie pozície vlastne jednotlivých krajín a zohľadňovali aj tú situáciu, do akej miery to môže byť pre jednotlivé krajiny problematické. Chcem však povedať, že Slovensko je krajinou, ktoré od začiatku hovorí, že aj v tejto otázke je potrebné, aby medzi krajinami Európskej únie bola solidarita. Áno, je problém, že Slovensko zanedbalo investície do alternatívy fosílnych palív z Ruska. Veď si spomeňme, že už v roku 2006 vláda hovorila o tom, že bude investovať do alternatívnych zdrojov fosílnych palív. Sme v roku 2022 ešte stále, ale sme vysoko závislí od ruských palív. Samozrejme, toto nevieme dohnať z večera do rána, robíme všetko pre to, aby tak nastalo, ale musíme teda tento stav rešpektovať. Takže určite chceme diskutovať aj s Európskym stolom o rozmere solidarity, ale vieme, že v konečnom dôsledku tým predmetom solidarity sme práve my, ktorí sme závislí a ďalšie krajiny ako Nemecko, Česko, Rakúsko a Maďarsko v najväčšej miere. Takže toto bola taká veľká téma, ktorú sme spolu preberali. Samozrejme, rozprávali sme aj o ďalších veciach, takých aktuálnych z hľadiska vývoja, by som povedal, krajiny. Ale posledná téma, ktorej sme sa venovali, bolo samozrejme diskusia v rámci koalície a plánovaný odchod strany SAS. Máme do konca vlastne leta necelých 6 týždňov a tak, ako som to hovoril aj verejne, aj pani prezidentke som povedal, že očakávam, že to finálne rozhodnutie bude zrejme padať v posledné dni a v posledné hodiny, pretože je to naozaj vec, ktorá je hodná rokovania a ja teda najbližších 6 týždňov využijem na rokovanie. Predčerom som mal stretnutie s predsedom parlamentu, taktiež komunikujem s
pani predsedničkou strany Za ľudí, ale taktiež aj s ďalšími členmi koalície, ktorých by som v tomto momente nechcel menovať. A jedna z tých vecí, ktoré hovorím veľmi jasne, je, že celý tento spor je zhmotnený len do osoby Igora Matoviča. A začalo to, dá sa povedať, alebo spustilo sa to prieskumom popularity. Áno, vidíme, že Igor Matovič je dnes v tomto prieskume najnepopulárnejší politik, ale osobne si myslím, že v demokratických krajinách by nemali a neurčujú vlastne zostavenie koalícií, prieskumy popularity a prieskumy preferencií. V demokratických krajinách o tom rozhodujú voliči v demokratických voľbách, kde dávajú mandát jednotlivým stranám na 4 roky. Takto je aj u nás na Slovensku. A ja myslím si, že toto je veľmi dôležité, aby sme mali na pamäti, keď chceme demokraciu na Slovensku posilňovať. Takisto voliči vo voľbách rozhodnú o tom, kto bude koalíciu zostavovať. Toto sa udialo aj v roku 2020. Preto si myslím, že keď hovorím o tých prieskumoch popularity, je veľmi dôležité si uvedomiť, že žijeme veľmi náročnú dobu. Aj tento týždeň som mal stretnutie s šéfom Euroskupiny, čiže šéfom všetkých ministrov financií, a rozprávali sme práve o tom, aké koľko kríz sme v tomto krátkom našom volebnom období, ale za posledné 2,5 roka, museli nielen ako Slovensko, ale vôbec ako celá Európa alebo celý svet zvládnuť. A tu chcem povedať, že odmietam kritiku, že by štát nefungoval. Veď keď si zoberieme jednotlivé veci, ktoré naša vláda za posledné 2,5 roky dosiahla, tak sú to veci, ktoré predchádzajúce 4 vlády na Slovensku ani len sa o ne nepokúsili. A dovolte mi, aby som vymenoval tieto veci, pretože tieto výsledky sú významného charakteru a zanikajú žiaľ častokrát v diskusii, ktorá teda je zmotnená do popularity Igora Matoviča. Keď si zoberiete samotný fakt pandémie, tak myslím si, že aj dnešné čísla o nadvýbere daní jasne ukazujú, že sme pandémiu zvládli. Aj taktiež čísla o nezamestnanosti ukazujú, že sme boli schopní veľkou investíciou, až do výšky 10 miliard eur, ktoré vláda poskytla, rôznym spôsobom na pomoc pandémii sme boli schopní tieto miesta zachrániť. A dnes tieto firmy, ktoré zvládli pandémiu so štátnou pomocou, generujú nielenže tržby, ale generujú aj zisky, pretože vieme, že daňové výbery sú zo ziskov. Čiže nadpríjmy sú z ziskov, ktoré generujú tieto firmy, ale taktiež aj zo zamestnanosti, pretože sú to aj dane dane fyzických osôb, a toto nám dnes plní rozpočet. Áno, súvisí to aj s rastúcou infláciou, ktorá sa tiež podieľa na tom, že tieto nadpríjmy sú takého extrémneho rozmeru. Taktiež sme spustili reformu nemocníc. A tu chcem podotknúť, že nielenže sme urobili reformu nemocníc, čiže prijali sme nejakú legislatívu a nastavujeme novú sieť nemocníc, ale taktiež sme vymedzili na ne investície, čo potvrdzuje aj rozhodnutie o výstavbe prvých dvoch nemocníc, ktoré na Slovensku ideme robiť a ktoré schválila vláda. Myslím si, že ďalšie dôležité reformy, ktoré ukazujú, že naša vláda robí výrazne viac ako predchádzajúce 4 vlády, je reforma školstva. Nie je to len reforma vysokého školstva, ale sú to aj zmena kurikuly, ktorá momentálne beží na rezorte školstva a mala by byť spustená budúci rok. Samozrejme, bude zavádzaná niekoľko rokov. Taktiež si zoberme reformu súdnictva alebo reformu národných parkov. Taktiež si zoberme efektivitu výberu dane z pridanej hodnoty. Toto sú všetko parametre, ktoré ukazujú, že táto vláda má výsledky. No a dovolte mi, aby som teda to možno zakončil práve túto časť výsledkov dvomi významnými investíciami, ktoré sa počas našej vlády podarili. A je to investícia Volkswagenu na vyše 1 miliardu minulý rok a taktiež dnes, alebo tento rok, krátko pred prázdninami, je to investícia Volvo na východné Slovensko. Taktiež vyše 1 miliardy. Hovorím to preto, lebo chcem ukázať, že takto nevyzerá štát, ktorý by nefungoval, takto vyzerá štát, ktorý robí výrazné pokroky. Áno, máme pred sebou ešte veľa domácej úlohy, ale keď sa obhliadneme späť a pozrieme sa na vlády Roberta Fica a Petra Pellegriniho, tak sú tam, myslím si, že také dva výrazné momenty, ktoré vidíme, alebo ktorých sme boli svedkami aj v posledných dňoch.
Veď samotná rekonštrukcia prípadu priamo v kancelárii premiéra, predsedu vlády Slovenskej republiky, kde je František Imrece, ako korunný, by som povedal, korunný nominant strany Smer, človek, o ktorom sa hovorilo, že mal byť ministrom financií, dnes vypovedá z vlastnej vôle a usvedčuje predsedu vlády a ministra vnútra zo závažnej trestnej činnosti, jasným dôkazom toho, ako to na Slovensku fungovalo. A korunované to bolo práve tým, že počas ich vlád si dovolil nejaký človek plánovať úkladnú vraždu novinára, čím siahol na to najcennejšie, čo v demokracii máme, a to je sloboda slova. Toto sú javy, toto je doba, ktorú sme tu mali a ktorú nechceme, aby sa vrátila. Preto pre mňa je veľmi dôležitá práve stabilita a na to využijem aj všetky svoje ústavné kompetencie, ktoré mám. Verím tomu, že leto poslúži na to, aby opadli emócie a aby sme mohli sa sústrediť na ďalšie výsledky, ktoré nás čakajú a ktoré Slovensko potrebuje nevyhnutne dosiahnuť a ktoré máme pred sebou aj naplánované. Ďakujem veľmi pekne. V svojej funkcii pristupujem veľmi zodpovedne a keď hovorím, že pracujem s jedným scenárom, ktorý si myslím, že je správny, a to je scenár, kde štvorkoalícia dovládne celé volebné obdobie, tak to je scenár, do ktorého investujem všetko úsilie. Na druhej strane, samozrejme, zaoberám sa aj rôznymi alternatívami a dovolte mi, aby som sa vás opýtal, z čoho vychádzate, že Igor Matovič bude odvolaný v parlamente. Skúste, prosím, špecifikovať. 74, tak? No, ja neviem, povedzte mi vy, preto sa ja pýtam, lebo ja sa vás pýtam, z čoho vychádzate, keď tvrdíte toto tvrdenie. Ja neviem predikovať hlasovanie v parlamente, ale povedzte mi, kto by teda zahlasoval za odvolanie Igora Matoviča. A zahlasovali by? No, je tam asi veľká pravdepodobnosť. Preto som ich tam, no, viete, ja musím pracujem s každým scenárom, samozrejme, ale ja nemôžem sa spoliehať len na nejakú pravdepodobnosť, musím sa spoliehať na reálne fakty. Tu chcem však povedať možno ešte inú vec a pomôžem si slovami sociológa Michala Vašečku, ktorý v istom rozhovore povedal, že konanie strany SAS je z hľadiska záujmu strany správne, ale z hľadiska záujmu krajiny už to tak nie je. A myslím si, že toto je veľmi dôležitý fakt, na ktorým aj ja veľmi často rozmýšľam, pretože mne ide o budúcnosť Slovenska, mne ide o budúcnosť krajiny a nie o nejaké stranické záujmy. Takže samozrejme v demokracii musíte rešpektovať výsledky parlamentných volieb, čo teda určite ja robím. Takže preto som vám položil tie dotočné otázky a vy teda pracujete s nejakou pravdepodobnosťou. Áno, s tou pravdepodobnosťou pracujem aj ja, ale v tomto prípade nemám teda k tomu už jasné fakty. No, nemení to môj názor, pretože, tak už som povedal, jednak vychádzam z rozhodnutí, takisto ako rešpektujem rozhodnutie strany SAS, a rešpektujem rozhodnutie aj vlastnej strany, hnutia Olano, a po druhé, tento scenár, ktorý hovoríte, si ho preverte, že či je dostatočne pravdepodobný, pretože ja teda podľa informácií, ktoré mám, nie je pravdepodobný. A v takom prípade by sa nenaplnili slova, ktoré hovoríte. To musíte si túto prácu urobiť vy, nech sa vám páči. Ďakujem.
čas, že či bude mať? Vy ste garantovali, že vaša vláda, či už teda aj Zolina, nie, bude mať podporu v parlamente. Či bude mať podporu v parlamente. Rozprávali sme sa o tomto, momentálne aj neviem nič garantovať. A je možný scenár, že bude aj menšinová vláda. Áno, tento scenár samozrejme je realistický. Je to taká, tento scenár nemáme na Slovensku až tak vyskúšaný, ale tak, ako som povedal, pre mňa toto bude následok zlého rozhodnutia strany SAS. Pretože dá prednosť stranickému záujmu a nie záujmu krajiny. Pri tej menšinovej vláde už ste rokovali s zranými poslancami. Vieme, že od idencov do ráno, konkrétne pán Tyčovský, pani Hadžáková, vyzerali, že budú podporovať vládu. Naviac rozrazí sa Sme rodina. Čo v funkcii pán Tarda s nimi som rokovali? Nie, s nimi som nerokoval. Ako som povedal, momentálne kladiem celé úsilie, mám ešte 6 týždňov, momentálne kladiem celé úsilie do komunikácie s koaličnými partnermi, pretože tento scenár považujem za jediný správny, všetko ostatné bude následok, na ktorý budem pripravený, buďte si istí, že budem na neho pripravený, ale samozrejme nie je to môj želaný stav. Ja, čo sa týka tých rokovaní, my ste tento týždeň hovorili, že stretnúť by sa mal najmä Igor Matovič a Richard Sulík, videli sme, že boli na rokovaní vlády už nejaké stretnutie, rokovanie prebehlo, ak nie, plánuje sa? No, opäť, zatiaľ ma nepožiadal ani jeden z nich o to, aby som teda takéto stretnutie inicioval. Ja keď som to komentoval, tak som to komentoval preto, lebo si myslím, že takýmto spôsobom sa osobné spory riešia, že si dvaja ľudia sadnú za stôl. Nedá sa vyriešiť osobný spor bez toho, aby ste si sadli a je mi ľúto, že celý tento osobný spor vlastne vyeskaloval tým, že prieskum popularity ukázal Igorovi Matovičovi vlastne percentá, ktoré sú najnižšie zo všetkých aktívnych politikov a tým pádom vlastne spustil celý tento mechanizmus alebo celú reakciu strany SAS, čo opäť v demokratickej krajine nepovažujem za správne. Asi by som nechcel to úplne komentovať, veď nech sa vyjadri strana SS. Áno, toto bol podľa mňa spúšťač, ktorý spustil vlastne reakciu strany SAS, pretože ja tam legitímny iný dôvod nevidím, tak ako som povedal, pri balíku, ktorý prechádzal parlamentom, bola jasná dohoda v rámci celej koalície, že 3 strany budú za, 1 bude proti. A Richard Sulík povedal, že nemá problém s tým, ak to prejde s hlasmi opozície. Toto isté sa stalo, keď Boris Kolár povedal o reforme nemocníc, ale následne neodišiel z koalície. A nech sa páči. Nie, Luci, nechajte kľudne povedať. Ja som tomu otvorený. Pozrite sa, ja som otvorený akémukoľvek riešeniu, ktoré pomôže štvorkoalícii, aby dokončila toto volebné obdobie, lebo ho dokončí s odsťou, naozaj ho dokončí s peknými výsledkami. To, čo sme dnes začali, to, čo som vám vymenoval pred chvíľkou, prosím, to nie sú žiadne maličkosti. Ja to nehovorím preto, že by som chcel povedať, že sme nejaká teraz dokonalá vláda. Nie, máme veľa problémov, máme veľa víziev pred sebou. Žijeme bezprecedentné časy. Ale práve v týchto bezprecedentných časoch oslabovať stabilitu alebo destabilizovať vládu odchodom jednej koaličnej strany si myslím, že je veľmi nezodpovedné. O to viac, ak je to spustené prieskumom popularity nejakých politikov alebo jedného politika, v tomto prípade Igora Matoviča. Myslím si, že to je veľmi nebezpečný precedens do demokratickej krajiny a koaličné strany odchádzajú z koalície na základe popularity nejakého politika inej strany. Viete, toto je stranická politika a tá patrí v prvom rade za zatvorené dvere a preto by som to v tomto momente nekomentoval. No keby zobral tých poslancov, ktorého Tomáš Štáru, vadil tam to? Vy
ste mi položili tú istú otázku iným spôsobom, ale ja som vám povedal tú postupnosť. Moje odpovede. Čo som vám povedal, pre mňa je dôležitý ten prvý scenár. Momentálne nevidím dôvod diskutovať o ďalších scenároch verejne. Môžeme sa rozprávať o tom prvom scenári, pretože ten považujem za správny. O ňom vediem verejnú diskusiu, kladiem otázky hlavne koaličným partnerom, ale aj verejne teda dávam tieto otázky do priestoru. Pozerám sa na to cez prízmu demokratického zriadenia Slovenska, pozerám sa na to cez prízmu parlamentných volieb, ktoré sú legitímny a správny nástroj v demokracii. Pozerám sa na to, aký mandát komu ľudia dali a kto by mal teda v tejto diskusii dávať argumenty. A to sú v prvom rade predsedovia strán, ktoré teda zostavovali koaličnú zmluvu. Je to človek, samozrejme, ktorý dostal hlavný mandát od voličov zostaviť koalíciu. Toto sú ľudia, ktorí rozhodli v roku 2020 vďaka vôle ľudu, lebo ľudia zostavili takúto zostavu. A tu chcem povedať dôležitú vec. Koaličných partnerov si nevyberáte. Tých vám vyberú voliči vo voľbách. To sa stalo v roku 2020. A my s tým pracujeme. Pre mňa ako pre predsedu vlády, stále som viazaný programom vyhlásením vlády, ktorým schválili poslanci štvorkoalície. A to programom vyhlásením vlády je dobré, naplňame ho. A myslím si, že máme tam ešte niektoré veci, ktoré do konca volebného obdobia by sme mali naplniť a chcem naplniť. A máme za sebou veľmi pekné výsledky, ktoré sú siahodlhé. Uvedomte si, v roku 2002 až 2006 vláda urobila reformy, z ktorých Slovensko žilo 16 rokov. V 2004 sa tie reformy, čiže dnes je 2022, 14 a 16 rokov. Všetky vlády Roberta Fica, Petra Pellegriniho a vrátane Ivety Radičovej sa viezli na reformách z roku 2002, 3, 4, 5, 6. My dnes robíme také isté reformy, robíme výrazné investície, dnes máme ten komfort, že máme plán obnovy, čiže máme zdroje, ktoré by sme v rozpočte ťažko hľadali. A toto sú veci, ktoré sme už urobili. My sme už tú vlajku zapichli. Zapichli sme vlajku dvoch významných investícií Volkswagenu a Volvo. Toto už Slovensku nikto nezoberie. To sú tak pozitívne veci pre Slovensko, ktoré ešte budeme len vidieť ich dopad v najbližších rokoch a desiatkách rokov. A to ukazuje ten nepomer voči tomu, čo by sa tu mohlo vrátiť. Ale preto si myslím, že je dôležité, aby sme dokončili toto volebné obdobie ako štvorkoalícia a pripravili Slovensko na ďalšie voľby, aby znovu demokratické strany mohli zostavovať vládu Slovenskej republiky. Nie extrémistické, nie populistické, skorumpované. Nie, netreba čakať, treba konať. Treba rokovať. Určite treba čakať. Áno, samozrejme. Dve hodiny a pol to sme nesli. Hodinu. No, my sme sa rozprávali, hovorím, rozprávali sme sa o tej situácii s plynom, tomu sme venovali dosť veľkú časť, takže áno, diskutovali sme aj o tejto časti, neviem, koľko to bolo, minút či 30 minút sme sa venovali práve tejto téme. Už sme asi všetko vyčerpali ostatné. Vláda tento týždeň schválila na kúpu protivníkov, že treby teda ministerstvo vnútra hodnotné súťaže s priamy kúpu cez prostredie platila. Myslíte si, že táto kúpa bola v poriadku? Áno. A či nám dosť nemali na stole nevodnejšie? Nie, nemali sme. Ak si pamätáte, my sme na vláde asi pred mesiacom, ale možno aj viac schválili presne tento postup. A schválili sme ho z toho dôvodu, že vrtuľník Mi-171 je ruskej výroby.
a bol problém ho opravovať, pretože sme nemali dostatok vlastne náhradných dielov, čiže prestával, dožíval, alebo dožil, dá sa povedať, a preto sme museli konať z hľadiska alternatívy. Ak by takáto situácia, ak by sme dnes neboli v situácii s Ruskom, ako sme, tak by sme vôbec takýto postup voliť nemuseli a ani by sme ho nevolili. To vám hovorím na rovinu. Boli sme dotlačení do tejto situácie a preto sme na vláde schválili postup, že ministerstvo vnútra urobí všetko preto po diskusii s Úradom pre verejné obstarávanie, ktorý tomu poskytoval presné smerovanie, ako by malo ministerstvo vnútra postupovať, aby oslovilo výrobcov, aby oslovilo predajcov, aby zistilo, kde sú čo najrychlejšie dostupné vrtuľníky, ktoré my môžeme nahradiť práve tieto stroje Mi-171, keďže nemáme prístup k tým náhradným dielom. To sa udialo. Potom dokonca rokovali o možnosti a dostupnosti. Jediné vrtuľníky, ktoré sú k dispozícii k okamžitému odobratiu, boli práve u týchto firiem. Boli tam ešte diskusia o vrtuľníkoch Bell, ale tie nesplňali tie parametre, respektíve nemali také parametre, aby boli využiteľné práve na tie situácie, ktoré ich polícia potrebuje. A preto sme teda na vláde schválili toto uznesenie, ktorým sme autorizovali nákup práve takýmto, ale chcem povedať, že je to v súlade so zákonom o verejnom obstarávaní. Toto prosím smerujte k túto otázku ministerstvu vnútra, ktoré pripravovalo podklady. Už sa obrátila. Prvá otázka, pani prezidentka mi poslala list, pripravujeme jej odpoveď, ak dovolíte ešte ho, teda ani sme sa o tom dnes nerozprávali, takže počkám, kým je ten list pošlem, aby som teda jej oznámil ako privej, keďže sa na to pýtala tú odpoveď a potom vám k tomu dáme samozrejme, potom následne to stanovisko aj zverejníme a dáme ho k dispozícii, ktoré vysvetlí a zodpovie vaše otázky. Však tam budete vidieť tú odpoveď, čiže ak dovolíte, tým, že sme sa s pani prezidentkou o tom nerozprávali, tak by som chcel byť v tomto korektný a budúci týždeň bude vlastne toto stanovisko verejné a sú tam aj odpovede na vaše otázky, ktoré vysvetlia a zodpovedia, čiže tam sa všetko dozviete. Čo sa týka Slovalka, je tam viacero vecí, samozrejme, že sa zaujímam aj o vlastne tento prípad a žiadal som ministrov, aby mi k tomu pripravili podklady. Treba si uvedomiť dve veci, aspoň informáciu, ktorú mám od Slovalka je, že dnes tá cena elektriny je tak vysoká, že na, teraz ospravedlňujem ma, nepamätám si, či to je na kilo alebo tónu hliníka, ale predpokladám, že asi tónu, to je teraz jedno, proste na jednotku hliníka nákup elektrickej energie stojí 4800 eur, ale vie predať túto jednotku za 2400 eur. Čiže samotné Slovalko vie, že je nerentabilné pre neho dnes investovať elektrickú energiu do výrobu hliníku, ktorý predáva za polovičnú cenu len nákladov elektriny. Čiže teraz skôr tá diskusia je o tom, akým spôsobom nastaviť aj fungovanie Envirofondu do budúcnosti. Toto my máme na programe. O tomto vláda rokuje. Treba si však uvedomiť pri environmentálnom fonde, hoci sú v ňom peniaze, že žiaľ predchádzajúce vlády postavili rozpočet tak, že na výdavky, na príjmy tohto vlastne z emisí naviazali iné výdavky, ktoré nesúvisia s funkciou environmentálneho fondu. Na to, aby sme vedeli nahradiť tieto výdavky výdavkami z environmentálneho fondu, musíme buď nájsť iné krytie, alebo niektoré výdavky, ktoré sú na to nadviazané, zrušiť. No a toto je vec jedna koaličnej dohody a je to vec citlivá, lebo nehovoríme o malých sumách. A o tomto aj tie rokovania prebiehajú. Kým toto nevyriešime, nevieme sa pohnúť ďalej, ale riešime to. Začnem tou druhou otázkou. Teraz prebiehajú, tým, že som bol minister financií, viem, ako tieto rozhovory prebiehajú diskusie na technickej úrovni medzi ministerstvom alebo jednotlivými ministerstvami a ministerstvom financií. Čiže zatiaľ ja do toho nevstupujem, pretože to ani nie je potrebné a oni si vyľadiujú počty a podobne.
Ale keď sa rozprávame o 2%, treba si uvedomiť, jednak tento záväzok Slovenská republika urobila už dávno a našej vláde sa ho darí naplňať z viacerých dôvodov, ale práve v kontraste ruskej agresie na Ukrajine, tejto bezprecedentnej agresívnej vojne, ktorá zabíja hlavne civilistov, je jednoznačné a pochopila to každá krajina v Európskej únii, že je potrebné investovať minimálne 2% do obranných výdavkov. Takže touto cestou sa odvíjame aj my. Ako to v konečnom sledku nakoniec v rozpočte vyjde, to vám v tomto momente neviem povedať, ale samozrejme bude to predmetom rokovaní najprv medzi rezortami a potom aj v rámci koalície a samozrejme aj na mojej úrovni. Ďakujem veľmi pekne, prajem vám pekný deň. Dovidenia.